It tastes like an old shoe. Well, that is one of the ingredients. Whoa, it wasn't doing that before. No. No, it wasn't. O hre Sorcery sme prvýkrát počuli pred 2 rokmi na veľtrhu E3. Mala to byť jedna z prvých hier pre čerstvo oznámený pohybový ovládač Move. Konečne mala prísť poriadna čarodejnícka hra. Podarilo sa vývojárom naplniť očakávania? In a world of magic and mystery lives an old sorcerer named Dash. Wait a second, I'm not that old. Anyway, this story isn't about me, it's about my apprentice, Finn. He shows promise, but I can't get that boy to follow the rules. Hlavnou postavou hry je mladý učeň mágie Finn. Žije v kamennej veži spolu s kúzelníckym majstrom Dashom a hovoriacou mačkou Erlyn. Jeden deň ide Dash na prechádzke, kým sa rozhodne vyskúšať, ako funguje majstrov magický prútik. Erlyn ho varuje, že by to nemal robiť, ale Finnova zvedavá povaha mu to proste nepovolí. Veľmi rýchlo sa situácia zvrtne k zlému a Finn spolu s Erlyn sú zrazu prenasledovaní temnou kráľovnou, ktorá chce ovládnuť celý svet. No a je na vás, aby ste všetkých zachránili. Vyzerá to síce ako klasická Disneyovka a v tomto prípade by bolo naozaj zlé súdiť knihu podľa obalu. Finna ovládate pomocou ovládača Move, ktorý prekvapivo funguje skvelo. Postava na obrazovke robí pohyby okamžite a veľce svižne. Magickým prúdikom mierite za pomoci motion ovládača. To je ten, čo vyzerá ako taká svietiaca zmrzlina. DualShockom alebo navigation ovládačom zase hýbete postavou. Troška mi vadí, že nie je možné svojvoľne skákať, ale pravdu povediac, nie je to potrebné. Hru začínate iba so základným kúzlom bleskovou guľou. Postupne sa učíte nové elementálne kúzla ako oheň, vietor alebo ľad. Kúzla si meníte prednastavenými pohybmi, ktoré sa po krátkej dobe naučíte a ďalej už používate intuity. Neskôr môžete tieto kúzla kombinovať a napríklad vytvoriť tornádo, do ktorého vystrelíte ohnivú guľu a následne blesk. Trolovia všech zemí, traste sa! Sorcery nie je iba čisto magická adventúra. Nachádzajú sa tu aj mnohé prvky RPGčo. Môžete napríklad zberať ingrediencie a ukúpiť si elixír. Za pomoci ovládača Move potom doslova naliete, rozdrvíte mlynčekom alebo vysypiete ingrediencie do kotlíka. Potom už iba pomiešate, potrasete lahvičkou a vypijete. Namiešate si vždy iba také zručnosti, ktoré potrebujete alebo chcete. Nie ste preto nútení nasledovať nejaký presný strom zručností a čarov. Proste si uchuchtíte, na čo máte chuť. Hru poháňa Unreal Engine, takže graficky je hra veľmi pôsobivá. I keď engine už má niekoľko rokov, svetelné efekty a animácie sú vynikajúco spracované. Škoda, že niektoré budovy a nepriatelia sa často opakujú. Budovný doprovod je mix klasických fantasy hopsačiek a la Fable a hardkorových RPG. Počas boja sa hudba dynamicky mení podľa počtu nepriateľov na obrazovke alebo prostredia, v ktorom sa nachádzate. Takže je Sorcery dobrá hra? Tam som tým prekvapený, ale je to naozaj jedinečná príležitosť oskúšať si, aké by to bolo kúzelníkom. To sa zatiaľ nepodarilo žiadnej Potterovke. Je to hlavne ďaká skvelému využitiu ovládača Move. Niekedy mi troška vadilo, že hra vám nedala na výber, kam ísť ďalej a viedla vás ďalej lineárne až do konca. Ak si ale dáte najvyššiu obťažnú, hra vám vydrží dlhšie ako mnohé dnešné hry. A to je čo povedať na hru pre ovládač Move. Ak ste ako deti behali po dome s drevenou paličkou, hrali sa na kúzelníka alebo Harry Pottera, táto hra je jednoznačne pre vás. Ak máte radi rôzne fantasy adventúry, nenechajte sa odradiť Move ovládačom. Sorcery je vynikajúca hra, ktorá konečne ukazuje, ako rôznorodo a unikátne sa dá využívať tento zabudnutý ovládač od Sony. Idem do sprchy, som čarovný. Papám potravu, som čarovný. Idem do školy, som čarovný. Čekujem Facebook.